Boha, zase ty vole, počasie úplne na faka. Takže zdravíte, Vivko, pri ďalšom parte z The Escapist. Som strašne moc rád, že stále tu pozeráte. Stále sa nájde kopec z vás, ktorí proste veria, že ja sa raz u teba na tom easy mode dostanem. Dáme rovno play game. Fifcho day 8, ja som si spísal vaše rady. Najväčšia rada bola, Fifko, nie je to o tom, ostať tam čo najdlhšie. Ďakujem ti za skvelú radu. Dáme si help, ako ste kontrol z VASD, ja som zase, chápeš, 2 týždne nehráš, čo aj zabudneš. Space, dávaš toto, leftom, interaguješ, presúvaš veci pravým, zbieraš a dropuješ. Dropuješ hlavne tomu, minule sme to dostrali úplne. Minule sme teraz, a dneska je cieľom hry utiec väzina, mám tu vaše krásne rady. Treba si zohnať prácu v Metal Shope. Tá čokoláda, ktorú mám vo vačku, či už asi ani nemám, možno mám ju niekde uloženú ešte, tak to stačí obliať policajtom, že by to nepadlo horúcu čokoládu, keď mu chrskneš do ksichtu, tak hneď ho to zloží. Ďalej treba tie periny si dať na tie mreže. Ďalej treba sa dostať do šachty a potom si ju zamaskovať toaleťákom a lepidlom. Vyberieš také, vyrobíš také falošné mreže, aby ťa nenačapali. Ďalej treba kopať dole v cele, čo sa dá. Potom razor a hreben skombinovať a dva vankúše si mám dať, aby to vyzeralo, že spím. Že vra vankúše si mám dať sem do periny, či čo. To ešte neviem, jak bude fungovať. No, krásne toto má. Pozrieme sa rýchlo sem do šufla. Mám tu, nemám tu už tú čokoládu, mne ju asi zobrali vtedy, že? Ale mám zapalovať čokoládu, ešte ten hrníček by to chcelo, hrníček. No, treba nejaký iný hrníček si zohnať. Pomerujeme na nástup. Čo mi povíš, policajte? Pokecáme si backup. This sugar is mine, quiet please. Tak trepty, proste niečo mi povedz. No, zatiaľ si to... Did you need something? No, čo máš? Nechcem. Timberman, super glue, to sa mi hodí, to chcem, to potrebujem. Za 30. Fuck. 5 dolarov mi chýba. Od neho potrebujem kúpiť to lepidlo. Ináč nikto, že nemá? No, pokecáme si zatiaľ. Adama nemá rád moc. Á, tak pokecáme si s ním. A čo treba? Teraz pôjdeme hneď zistiť, kto pracuje tam, kde sa chcem zamestnať, do Metal Shop, lebo tam je najlepší plat. A radili ste mi, že mám ísť tam. Dobre. 8 min máme rozchod, toto čo je? Čo je za tvrdla? A musíme ísť teda zohnať si rýchlo robotu. Sú na nejaký, ale my musíme ísť sem. Pozrieť sa, kto má Metal Shop, Xavier. Xavier. Koľko potrebujem intelektu, nevieš? Koľko intelektu potrebujem? To treba zistiť ešte. Lebo ma nezamestnajú, keď nesom inteligentný, že? Do Metal Shopu treba inteligenciu. Však nemeškám, že? Tu si musím zobrať nožík. Bereme nožík. Sa nám zídu, že vraj. A bereme si žrádlo. Ideme žrať. A nožík sa nám zíde na to, že... Zavrem mu tvoju hubu za teba. No, nožíkom prerežeme hore tie mreže. Ďalej potrebujeme lepidlo a... to nemám. Toto že vraj nemám vôbec robiť, že ja som úplne vysrať na misie, pretože tým ma nebudú mať radi potom títo strážnici, čo je na nič, čo je na hovno. Aj tak vám nezrobíme, najlepšie to je Metal Shope, že vraj, v tom Metal Shope to... čo je to seklo celé? Čo mi to seklo celé? Prečo to celé seklo? Ty vole, občas také seky, záseky, prečo ma tam... Počkaj, tu je bitka, počkáme si. A tam čo máš? Magazín... Bleach, to akože, to nepotrebujem. A to stačí. Nikto ma nevidel, výborne. Free period. Čo ideme skúšať inteligenciu. Inteligenciu musíme, hlavne inteligenciu. A potom toho Xaviera zmalovať. Ktorý to je? Treba zistiť, ktorý je Xavier. Tento. Hnedé vlasy, debilný výraz. To je Xavier. Xaviera si musíme podať. Nemôže ísť do Metal Shopu. Nemôže. Lebo my tam musíme ísť. My potrebujeme tú robotu. Zatiaľ dáme internet, trošku poprosujeme, tu zase bitka. Je to možné, počkáme si, no už sa zabite. Dobre, čo máš, kuky? To mi je na hovno, môžeme niečo lepšie, nejakú lopatu. Dobre. Jaký máme ten intelekt? Jaký máme intelekt? Sedmička, 20, 37 máličko, 37 máličko. 37 je nič, to je slabota, ti poviem. To je 0 bodov, 0 bodov proste. Potrebujem, ja som 50 podľa mňa, neviem koľko to je, koľko treba ten Metal Shop. Ale ďalšie čo najviac, lebo zastropať aj minule. Nebudem mať intelekt a ukradnú nám tú robotu. To chceš, to nechceš, lebo stratíš si jeden celý deň. Ináč, ty vole, dneska strašný deň, ti poviem. Ráno budem točiť, si poviem. A zrazu dojde mama do izby.
12.30 som sa zobudil, to sa mi nestalo už asi rok, ty vole. Takže teraz točím asi po obede o druhej, ale ja to nestíham zverejniť ani vôbec, nestíham nič. Teraz na to všetko stihnem, trošku neskorej, ale predsa len, ako nechápem, vy tam sedíte v škole a ja si ešte spím. Strašné bola, čo? Dobre, Adam sa stiažuje, Adam už je oranžový, čo je dobré. Čo tu máme? I want to look out for a watch, could you get me one? Hodinky? No skúsime pohľadať, chlapče. Book. Pohľadáme aj tebe. Čo tu máme? Adam Cookie from Chang, Adam Battle of Medicine. To sa mi nechce robiť tieto misie aj tak, ste hovorili, že to na nič. Doplňujeme si energiu, už máme na 0%, už nám to na nič. Xavier, cool story bro, Xavier teba zbijeme, Xavier teba sledujeme. Tu sa mláčia pri obede. Čas pokoja kľudu. A my sa tu mláčia? Počkaj, čo máš? A to je ten istý. Adam a stále len mláčia, chudáka. To je, ten si to odtrpí, tento Adam. Laundry job, kde, počkaj, laundry job. Xavier, počkaj, Xavier. Ne. Xavier, no, zbyl. Dobre, a teraz, tam máme nás oficera. Pán oficer, on ma chce zbiť, pán oficer, on mi robí zle. Počkaj, kde je oficer? Počkaj, dáme mu ešte, dobre. Pán oficer, Adam ma bije, či Xavier, pán oficer, prosím. Pán oficer, kde ste? Kde je nejaký kam ste zmizli? No, pozri, on ma bije. Počkaj, teraz prečo po mne ide tento? Ja som zabudol ten mezerník si odaktivovať, Krista, zase zabudol. Proste, ja som lama, ti hovorím. Ja som lama, koľko, čo to bolo za zvuk, Ja sa to nemôžem, pán oficer. To on ma mláčil, nevideli ste to? Ja som mu nechcel vraziť. Ja som to nechcel vôbec spraviť. Teraz sa môžeme točiť do kolečka, jak trotli. Toto je naháňačka jak mačka a myš, ty vole. Počkaj, Xavier nemôže zdrhnúť. Neviem, kde je ten metal shop, ale tam sa nemôže dostať ten Xavier. Toto je akože o čom. Božte, vy ste na sebe jak trotli a bežíme tu do krúžku. Však dobre, ešte hodinku budeme bežať do krúžku a niekto tu nesnie svoju robotu, čo? Najlepšie platenú robotu vôbec nic nikto nestihne. No to bude škoda, pán Xavier, to bude škoda, no to bude až ľúto, chlapče, no to snad nie. Už je 15.05 a vy stále, toto je zodpovedný prístup, pán Xavier? Toto je zodpovedný prístup? Máte najlepšie platenú robotu a takto sa k nej staviate? To ste normálni, to takto nemôže byť. To nemôžete takto robiť 15.30 a my sa tu hráme v parku. My sa tu hráme jak deti malé v parku. Akože ja mám tiež svoju robotu. Laundry job sa tomu hovorí, ale tá je na hovno platená. Vy by ste mali ísť, lebo to nedopadnete dobre. Dobre, 15.45, už to nesmí nejaký chcel. 16.00 bude aj večera za chvíľku. Či teraz je posilka? Teraz je posilka, tak ideme tam rovno. Ideme do posilky. Oh. To snáď nie. Vyhodili ma z roboty. Dobre. Ty vole, 33? Tak to serem na to, to zdrháme. 33 mi ubral jedným šupom. Ešte stále ma hľadajú? Dúfam, že už ne. Dobre, cvičíme. Či sereme na to? Sereme na to a pôjdeme na tú... Pôjdeme zistiť, koľko treba intelektu. Nebudeme cvičiť, ak šecaj. Ja idem zistiť, koľko treba intelektu na túto robotku. Na túto luxusnú robotu. Počkaj. No, okej. Okay. 70! Oh shit. Tak toto strávime najbližšie hodiny. Za počítačom. A dúfam, že to dneska stíhame, alebo keď to dneska nestihneme. Tak ďalšie zase budem musieť 2 hodiny kolečka. A to nikto nemá na 2 hodiny kolečka. To je prvý bod na môjom pláne. Tu je ten metal shop. A medzi tým môžeme... Čo je? Shoverblock? To si ma nevšimne, že tam nesom. Nikto sa nevšimne. Nechodcem! Nevšimol si ma! Dobre, počkaj, koľko mám intelektu. 58, to dneska stíhame. Dneska to stíhame, to je paráda. Kto sa zase mláti tam dole? Furt sa mláťa tí retardi. Dáme to a potom treba tú šachtu treba. Tam si môžeme odkladať veci a dneska musíme proste zdrhnúť. To nemôžem takto už fungovať a ďalej. Už som tu 9 dní, ty voláš, ak mi je zle z toho. Teraz pôjde večera, skúsime teda na 100% a pri večeri si to znižíme jedlom. Tak to býva. Pick up the pace, Fifčo, ono vidia cez dvere. On ma cíti, ja som sa nesprchol, on ma tam cíti cez tie dvere, mal som sa radšej ospršiť. Počkaj, máme 100%, dobre. Padaj tam, lebo zase budú nasratí na teba. Počkaj, koľko máme? 70, tak poďme tam. Poďme rovno tam, sedeme na večeru. Nevidíš ma? Dobre. Ideme sa rýchlo prihlásiť, lebo zase nám to ukradnú. Dobre, boom, apply. Approved, welcome to prison industries.
Teraz treba už iba zistiť, jak sa tá robota robí. A kde tá robota vôbec je, že? Dúfam, že bude tá šípočka tam. Padaj, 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 lebo nesieš večeru, nesieš, teraz budú už mať reči, už budú mať sprosté reči. Pozeraj sa na tie reči. Neser sa s tými rečami a žerame. No, čo máš ty? Jo, bro? Xavier? Aha, nevádzame už vácej. Tak pokecáme zatiaľ s týmito totlami. I'm busy, you are delaying me. A máme evening free time. Cez evening free time ideme, zasa tam látia? Počkaj, toto, zasa Adam dostal? Adam, máš niečo iné okrem cookies? TV remote. Koho mám na TV remote? To je úloha. Get Adam's local TV remote for chunk. $19 na Changa, hej? A tým získame super lepidlo. Čo, Chang, treba Changa rýchlo nájsť. Tomu dať Chang, kde si ty retard? Bože, teraz ťa potrebujem, kde si? Chango! Černoch, Chang, to si zapamätám. Černoch, hej, počkaj. No, tu máš odo mňa gift. Bum, máme 19, a teraz, počkaj, Samuel, potrebujem ťa, Samuel. No. Shit of metal, got outfit, nepotrebujem. Kde má to lepidlo? Ja potrebujem získať, počkaj, Simon. No, áno, bum. A teraz treba toaleťáky. Idem do šufla, toto je moje. Your desk, no. A teraz, ber toaleťák a toaleťák. A teraz, ak toto treba. Mám aj, no. Zoberieme tieto plachty. Plný inventár, fuck. Šláhneme si to do deska. Ne! Degeš. Ne! Toto si šláhneš tam, to si šláhneš tam, necháš si. A teraz treba tie periny. Periny, zoberieme si jednu. Niekto tu, niekomu bude zima v noci, no čo už. Bum. To bude nenapadné, že rozhodnám pri mojich celách. A dáme to sem. Sem. A teraz skombinujeme, počkaj, kde máme ten crafting table, crafting, bum, craft, paper mache. A teraz ešte jedno lepidlo treba, ešte jedno lepidlo mi treba, nemáš lepidlo? Chlapče, lepidlo potrebujem od teba, bum, nechcem tú pastu, plenka je mi na hovno, to je mi na hovno, searching cyber, ty máš lepidlo, že? Jasné! Paráda, ešte aj to aj tak mu zoberieme. Nebudeme si míňať ten deluxe predsa. Takto. To čo bolo, zlákol som sa až. Však makám, čo si jak. Craft, a teraz dáme papermache. A máme fakeový event cover. Ten si, a ideme hneď, počkaj. Ideme hore, toto posunieš. Toto zoberieš, hľadneš to sem. Ideš hore a nožíkom sa dostaneš sem. Výborne. Ideš hore. Počkaj, čo sa stalo? Kde je se... Ty vole, tak... Fuck, však mám tam... Kde je sa... What the fuck, však mám tam oné... Fuck! Pozer sa... Však som tam... No dobre. Inak to spravíme. Ideme nakrát nožíky a budeme to robiť všetko v noci, lebo toto má už sere. $5 máme. Vlastne sme kúpili super glue, dobre, pokecáme si. Viem, že ma nemáte radi, ale tak... To vidie cez tie mreže, že? Cez tie mreže, tak to mi je úplne... Na čo mi tu radíte s perinami, keď ma vidia cez mreže? Krista, ľudze, díky, tak toto som buď ja retard, mal som teda na mreže. Alebo ste mi zle poradili a nemyslíte na to, že ja som proste retard. Mne musíte radiť úplne vo všetkom. Aj, že to mám dať na mreže. Chápeš, ja som retard. Tak sa ku mňa strávate v tých komentároch, poprosím, ďakujem. Čo tu hovoria? Vôbec neviem, čo hovoríte. Ale ja idem. Rýchlo ešte šlohnúť sem nejaké nožíky. Nikto ma nevidí, že? Na, teraz sa potom nožík. A padaj head. Ja tu nie som. Idem už do... Nevedel som na svoju izbu, no. Ste ma zbili. Dobre, kľud. Dobre. Kľud, zamknuté, dobre. Už nikto sa nepozerá. A ideme na to. Teraz je... Fuck! Tak sa poser! A jak mám teraz drhnúť? Aha. On ma zbil a stále som tu, dobre. Počkajme, keď pôjde strážnici spať. Počkaj, teraz sa... Ne, inventory is full. Počkaj, toto šľahneme sem. Drop, jak to dropneš? Však to dropneš? Dropni to! Však to dropni!
Drop. Drop it, bitch. Neviem to dropnúť. Počkaj, jak sa dropínalo? Profile, jak sa dropínalo, ľudze? Ľudze, jak sa dropínalo, nepovedzte. Controls. Right mouse to pick up and drop. Tak jak to, že to nejde? Sereme na to, počkaj, dáme to sem. Dáme to všetko sem. Ten nožík dáme sem. A teraz zober to. No, a keď dáš, dokážeš to dať sem? Nedokážeš to dať sem. Tak potom, jak sa mám kryť? Počkaj, ide sem, ide sem. Musíme to robiť vtedy, keď sa nepozerajú. Oni ani nespia, tí strážnici? To sú retardi. No počkaj, ideme na to. Nikto nejde, nikto nejde. Kľud, nikto nejde. Nikto nejde, máme pohodis. Už ide, už ide, už ide. Nejde. Toto je tajná misia, nočná misia. Ešte, že no poď, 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 poď. 4 sem, poď, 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 4 sem, 4, 90, bože, tým plastovým nožikom to robí. Plastovým nožikom, aby sme sa, už sa mi zlomil aj, ty vole. Nejde sem, dobre. Treba sledovať, kedy idú. A toto dáme, dneska ja sa hovorím, že u ťa to sa dostaneme. Fuck, fuck, fuck. Ja som v posteji, spím, dobre, kľud, kľud, hlavne kľud. Hlavne kľud. Poj, 44%, už sa mi zlomilo. Zlomilo sa mi, dobrá, máme 40%. Toto keď dávno moje, teraz som tak v napätí, aké striháš bom... Ty, tak to bolo čestné! Fak, toto je na hovno, toto je úplne na... Oni nespia, tí strážnici retardovaní. Oni nespávajú, kreteni sprostí. Potom ja som taký nasratý celý deň, keď nespia ani. 16, poď. 12... 8, ideš, 4, je to tam, máme to. A teraz treba rýchlo zobrať tú náhradu. Oni mi to, tí kreteni, zobrali, že? Fuck, teraz na mňa prídu. Do keľu. Dobre, zdrháme. Zdrháme, jak sa u ťa to zdrhnúť? Oni totiž to mi zobrali, moju, ten oný, paper mace. Čo je toto? To mám nožíkom zase zničiť? Ty vole. To strihá nožikom? Fakt, to treba dosť toho. Ladder up, ty vole. Tak neklamali ste mi, že mám zobrať veľa nožíkov. Nožík. Spravíme, čo sa dá, hej. Poď hore. Najviac, čo sa dá, a zajtra zoberiem ďalšie nožíky. Ale treba hlavne tie falošné mreže zobrať. Fatigue youth, to... Tak ideme, dobre, ideme spať. A zajtra treba hneď zobrať, zohnať tie mreže. Poď spať. Dobre, teraz treba rýchlo lepidlá zohnať. Boom, deluxe, a toaleťáky, treba toaleťáky, takže schováme. Lepidlá, no zobud sa už. 8, 9, poď. Stávajte, choďte, všetci, a potrebujem lepidlo. Lepidlo, máš, prosím ťa. Super, gu, nemáš ty retard. Niekto musí mať lepidlo. Nemá, zoberiem toto aspoň. Oh shit, dobre, kľud. Skoro ma uvidel. Lepidlo nemáme. Tak to dobo... Dobre, už som tu, no hej. Sorry. Kľud. Som zabudol si pozrieť, kto... Každý vankúš bol naplnený nimi. Dobre, to ma nezaujíma. Ideme rýchlo, ešte to lepidlo treba zohnať. Lepidlo, poprosím. Čo to mal za dobrú vec? Čo to mal za dobrú vec? Toťakomp, Razor Blade mi na hovno. Tento mal včera lepidlo, že? SpongeBob, Muffin. Nemáš lepidlo. Zasa tam mláťa, ty retardi. Toto som chcel. Máš lepidlo. Nemáš lepidlo. Kreténi! Tu som už bol dneska, či už ani neviem. Nemá. Batéria. Na čo mi batérie? DVDčko. Pasy knife, zoberieme a ideme rýchlo nakradnúť tie ďalšie nože. Nakradneme nože, vydrž. Sorry, že meškám. No. Bum. Bereme žrádlo. Naše miestečko, klasické. Tak málo nás tu je, ne? Na jeho nekričia, prosím, ja to nechápem. What? 24 minút prešlo už a ja som nič nespravil. Get out of my face! Ideme. Poď, 8, 9. Boom, free period. Ideme hľadať, ti hovorím. Ďalšie cely. Treba zohnať proste. Ti vravím, že treba zohnať to lepidlo. Bez lepidla ďalej nezajdeš.
Tento retard tiež, Comb Blades. Nemusíme si aspoň vyrábať, to sa zíde, ale mám plno. Ja... Však... Ono je upozornil, to je dobré. Dobre, to si dáme sem. Už sa nám to tu plní. A ideme kradnúť, jak správne cigáni. Šups, poď môj. Čo si to tu mal? Toto bereme určite. Ideme ďalej. No, ja som taký cigáň, ale... Tento nemá nič? Fakáči. Ja, tak som zablúdil, soráč. Táto easy strážna väznica, to je, že ťa iba... Oh, to som chcel. To som mal úlohu, tuším, od niekoho. Nechodcem. Timber, prečo to je červené? Vôbec neviem, ale berem si to. A teraz treba ísť, treba znať tie lepidlá sprosté. Ja idem zistiť, ideme Metal Shop hlavne. Či to potom, to potom. O tom potom. Stáť, tu nič nové nemáte. Mohol by to lepidlo pribudnúť, lebo to teraz mi dosť chýba. Lepidlo mi teraz dosť významne chýba, význačne. Ale zatiaľ môžem, ne, ja nemôžem robiť žiadneho vajíny tam hore. Lebo mi na to dojdu. Ja potrebujem ten mreže rýchlo, urýchlenie, lebo ma zabijú. Čo bolo toto? To mi je na hovno. Vy samé chujoviny máte v tých celách, ľudze! Niečo prospešné životu nemôžete mať? Kreteni, sprosti, ty kokos. Ja chcem niečo užitočné, ľudze. Užitočné. Pedikúre, kit, dirt. Dirt, neviem na čom je. Planger. Počkaj, kde som, komu sa to mali do hodiny? Sebastian, kde si ty kretén? Ty kam ideš, keď máš ísť na obed? Zase nabereme trošku, ale nožíky. Bum. Nemáme nože už. Ľudia, nemám čím jesť! Sebastian, tu si. No poď môj, tu máš, aha, pozri sa. Dáreček, paráda. 17, nice one, díky. Pre teba všetko. A čo tu máme zase? Snitching od me to nechcem. Ty máš 20 second, Xavier, Adam, nechcem nikoho zmalovať, a ty čo máš? Čo máš, Mojko? Out of range, no, tak chodem bližej. Ja chcem lepidlo, ľudia! Ty čo si jak? Simone... Nemáš lepidlo? Nemáš lepidlo, chlapče? Čokolád za 18, radšej niekomu člohnem. No, pokecáme si, bum, 0% máme, čo je paráda. A zatiaľ sme nič nespravili stále. Nechcem. Metal shop, kde to je ten metal shop? Ideme tam, som zvedavý fakt na túto robotku. Čo sa tam bude diať? To som zvedavý jak nikdy. Kadiaľ, tadiaľ to? No, čo tu máme robiť? Bolo tu nie tutoriál. Metal, dobre, nabereme si. A teraz dáme to Shido Metal sem, počkaj. Sem typujem. Áno, a druhý Sheet of Metal dáme sem. A keď to bude hotové, tak máme License Plate a ten dáme sem. Tak to je ľahká robota. Ja sa tu vyhádžem. Počkaj, toto som musím vyhádzať ja. To sa nedá dropnúť proste? Prečo sa to nedá dropnúť? To sa nedá zrazu dropnúť, nechápem prečo. Nejde mi to, tak dobre, sedeme na to. A ideme na to, bum sem. A sa musíme ešte naučiť, to rýchlejšie by to išlo, keby mám proste plno. 2 sem, 6 sem, toto dáme sem. Nedá sa to presunúť? Musíme to stihnúť, sedeme na to. 2 sem, 6 sem a ideme. 2 sem a 6 sem. My to nestihneme, ľudia, toto keď nesie, tak ma chyknú. Makaj, prosím ťa. Teraz nebudem robiť srandičky žiadne. Bez srandičiek proste si ideme. 6, 7, 2, 7, 6, 7, stíhame. Bum, prosím, makám. 5, 6, 2, nestíhame to, ľudia, my to nestíhame, fuck. Makaj, prosím ťa, nemôžu ma kýknúť z tejto roboty, tak dlho som si ju zháňal. Poď. 6, 7, prosím.
6, 7, 2, 7, prosím, prosím, rýchlo, ešte jeden. Ešte jeden. Som, poď, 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 máme, malo času, máme. Je to tam! Je to tam, fú, bože. Čo však som sa... Ešte ne? Čo som to nestihol? Dostal som výplatu. Prečo mám mladí, keď som dokončil svoju robotu? To sú retardi? To sú voli. Serem na nich, ty vole, to ako fakt retardované toto. Čo si... To je taká retardovaná hra, Krista, mal som kopec vecí a oni mi to všetko zobrali. Serem, nebude to odpočívať, ja tu serem celú hru. To je fakt nafaka celé. Ja sa tu snažím jak taký... chuj. A oni proste dojdu ku mne, že nepracujem a začnú ma byť. Dokončil si svoju kvótu. Ti hovorím toto, dneska sa ne... Ja hovorím, dostanem sa očiaľ dneska, ale potom takéto veci sa stanú. A to nedám potom. To ne... A nikto nemá ten super glú debilný. Nikto to nemá ten debilný glú. Ja sa ťa to nemôžem dostať, keď nespolupracujú. Ty proste, oni sa mnou nespolupracujú, jak sa ťa tam dostať? Som tu, aha. Debilné reči nemajú našťastie. To mi je na hovno. Toto chcem. To chcem proste. Dneska ideme von, ľudia. Dneska ideme von a ja serem na to. Pilníko, sraseme von. Ideme von, dneska odchádzame. Máme pilník, máme nože. Potrebujeme ešte oblečko. Oblečko, nemáš oblečko náhodou? Máš. Za 51. Shit, počkaj, aké mám úlohy. Nemáme, ako? Oblečko si musíme zohnať sami. Máme nejakú zbraň? Dúfam, že máme nejakú zbr a ňo. Máme nejakú zbr a ňo. Ser na to. No. 9% majíčko. Máme túto zbraň? Nemáme, ale môžeme zohnať toto. A razor bude do tohto trotla. Idem už, no! Krista, to je vol! To je taký kus trotla toto. Radšej nejdem vodlo, mám budú ostreľovať. Však idem na večeru, no. Čo si jak. No. Zatiaľ nebudeme kraftovať, lebo ešte to zle dopadne. Treba si odchyť nejakého oficera. A ideme von, ľudia. Ideme von. Hovorím ti mi, ideme von. Dneska zdrháme. Ktorého si odchytíme? Jaden, Matthew alebo Hajko? Toto je posledný pokus, keď to vyjde, ukončíme to, keď nevyjde, ukončíme to. Ale či to vyjde, to uvidíme ešte, to som dal teda vetu parádnu. Už by som išiel, teraz bude free time, že? Teraz bude free time, teraz ide naša chvíľa, ľudia. Naša chvíľa, počkaj, zoberme si ešte nožík pre istotu. Nemáme nože už, hen. Dobre, kľud, kľud, kľud. Fú, teraz mám nervy normálne, teraz som normálne nervózny. Zdráme, evening free time, padaj preč, ideme kraftovať. Fú, normálne som nervózny teraz, akože... Napätý. Dobre, crafting. Boom, boom, craft. Máme comblades. Dáme si comblade sem. A teraz ideme odchytiť nejakého strážnika na nejakom tichom mieste. Toto nie je tiché. A ideme si ho, počkaj, ktorý to je? Tento. Chcem Matthew. Kam ideš? Dobre, toto je ono. Počkaj, má tu posily. No, daj ho. Daj, vraz mu. Ja sa na to môžem, zase som si tak skontroloval životy. Ešte raz, stále mám nádej. Nestráca nádej. Zloženieme raz orbojeda hneď. My to dáme. Ne, Serena, nebudeme to si, dáme to ďalší deň. Doplneme si životy na stovečku, prečo to nie je na stovečku? Ja som slabý. Rýchlo ideme cvičiť. A zajtra to dáme. Poďme cvičiť, dneska cvičíme. A zajtra to dáme. Potrebujeme hlavne... Toto. Reps. Lebo sme slabí. Speed máme úplne zlú. Potrebujeme hlavne silu, aby sme ho zmlátili. To dáme. Zajtra ideme. Zajtra zdrháme. Počkaj, my ja neviem, potrebujeme iba... Pilník som si neodložil, že? Že som si ja chuj neodložil pilník. Nevadí. Dáme to nožíkmi. Kľud, máme pohode. Dáme to. My to dneska dáme. Ja hovorím, dneska to dám. Dneska to dáme. Ja proste neviem, prečo si neviem uložiť tie zásadné veci do šufla. Ja som proste vol. Stále nemám lepidlo, nemám nič. Keď mi budú prehľadávať celú, tak som skončil.
Potrebujem dve lepidlá ešte. Dve lepidlá, chápeš to? Ideme ešte bežať trošku. Ale keď nemáme mu času. Nemáme mu času, čo je blbé. Proste nedarí sa, dneska chcem zdrhnúť, hovorím. To musím dať. Poď môj. Teda ideme spať. Ideme spať, toto nemá zmysel už niečo tu riešiť. Musíme trafiť len tú našu celu. Kadiaľ to, tadiaľ to. Ešte evening roll call? Dobre no. 27 dolárov. Vieš, ľudia to asi dneska nenávajú, už by to strašne dlhý pár by to bol. Radšej si počkám na ďalšie vaše rady, nejaké čo robím zle, alebo či to robím už dobre, či mám dobrý plán a treba iba si odkladať červené veci do šuflíka a nebyť retard. Treba rýchlo zohnať proste, treba zohnať tie mreže. A to by bolo všetko asi. Poďme spať prosím. 8, 9, 10 minút ešte. Bum, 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 bum. Nechcem. Magazín, máme. Tuším mám šuflíku magazín. Dobre, zdrháme. Poď spať. Magazín si... Nemáme tu nič. No jasné, že nemám. Magazín mám. Adam je Kerry. Kerry bol Adam. Sarem, ktorý je Adam? Že ho zobudíme ešte. Sarem, nebudeme to siliť. Poď spať. Ne! Poď spať. A teraz treba zohnať to lepidlo rýchlo, lebo ma zabijú. Zabijú ma, keď nezohnem lepidlo. Keď nebude lepidlo, tak bude smrť, sa tomu hovorí. Makám. Poďte tam. Prečo, musím si koho budú prehľadávať. Koho budete prehľadávať dneska? Povedz mi, iba sa vie, či mňa. Fine body of man, no, kto to vyhral dneska? No. Dobre, máme pohodis. A teraz treba zistiť, kto má tie super lepidlá. Zase nikto. Niekto musí mať to lepidlo zastraté. Poď, nemáš. Oh yeah. Prosím ťa. Nemáš. To je tak na, alebo pilník, alebo hoci čo, proste niečo chcem. Ty máš toto, sa mi zíde, to mám ako zbraň. Ty máš čo môj, pedikúre, kýdy mi na hovno, breakfast, ideme tam. Dúfam, že došli nové zásoby nožov, to by sa zišlo. Dáme si ešte tento deň, lebo ja nemôžem proste odísť bez, aby som niečo spravil dneska. Nože, došli nové zásoby, výborne. Bereme žrádlo. Koho zbili zase? Nikoho nezbili? Dobre. Jaké máme robotky? Kto chce pomerať magazín? Adam? Adam, kde si? Adamko, ty čo ti? Čo si? Kde si zaspal? Adam! Hej! To je retard. Tu je hen, že to je on. Adam, poď sem. Tu máš magazína. Paráda. A teraz treba... Od týchto treba niečo. Flashlight, rope, nechcem, nemám peniaze na také. Kde je ešte obchodník? Superglue, dobre, kúpime to. Ešte jeden superglue treba. Jedného super lepidla. Lebo to nedáme. Makaj. Free period. Ideme hľadať. Či máte niečo pre pivka. Ty kokos, to je... To nie je také ťažké u ťa to zdrhnúť. Fakt, že. Iba ja som lama. Ja sa nechám vždy zmlátiť. Čo máš, mojko? Nič pekného. Dobre, no, už som preč. Proste vidiem oči a začne po mne kričať, chodí ťa preč. Kreten sprostý. Zasratý. Pome von. Bum. Čo tam má? Čo tam má? Lepidlo? Nemáš lepidlo. Proste to nikto nemáte lepidlo? Ja sa ťa tam nedostanem takto. Prosím ťa. Fuck. Iba shit of metal. Na čom je shit of metal? To neviem. Plastic spoon, roll of toilet paper. Ideme si odložiť tie naše veci, čo máme. Proste odkladám si nože jak vol a... Oh shit. Pár dní na samotke. Ja nestihal som to, čo? Day 13, chápeš to? Day 13, ja som na samotke, všetko mi zobrali. Počkaj, oni mi zobrali úplne všetko? Počkaj. No dobre, toto tu mám. Dobre ľudia, sme tam, kde sme začali, asi tak by som povedal. Dneska sme vlastne vôbec nespravili. Úplne hovno sme dneska spravili, nič nemáme. A na budúci part to bude fakt akože už skill pro. Presne neviem, čo musí spraviť. Toto už, na tom už nezáleží, máme to sednuté.
Máme to savenuté. Jasné. Ďalší pár, vieme čo robíme. Píšte mi rady, prosím vás. Radím sa tým, viete, že sa tým radím. Sice to robím nubácky, ale radím sa. Som rád za každú radu, čítam to všetko. Ďakujem za pozornosť, ak sa mnou držíte, tak som strašne rád, lebo toto je naša spoločná séria, kde my sa raz z toho väzňa dostaneme. Ďakujem mňa za pozornosť, ďakujem mňa zdieľačky, ste super. Majte pekne, ľučte sa aj Vivko, aha, čus! Toto je hraňa, no ma to baví. Strašne ma to baví, aké to nedávam. Proste chcem hrať. To musím ďalší týždeň dávame zase. Ďalší týždeň. Len píšte a sledujte, je vdevať.